Na krytej plavárni s wellnessom na Volkerovej ulici v Bardejove sa v sobotu popoludní uskutočnil už štvrtý ročník mikulášskej štafety rodičov a detí v plávaní voľným spôsobom. Po odplávaní minimálne 50 metrov získali veľkí aj malí plávci od Mikuláša s čertom a anielom chutné prekvapenie. Ak odplávali viac ako 200 metrov, dostali aj účastnícky diplom. Bol 300 metrov a som chcel získať dačo, to som získal jablko. To som striedal kráľ, žabku aj znak. Za čo si dostala tento diplom? Koľko ste zaplávali s otcom? 40 dĺžok. Plával sa nám super, chodíme plávať, chodí trénovať, takže sme si zaplávali 1000 metrov. Persia prvýkrát vlastne plávala v kúse, koľko vie, takže som rád, že sa jej to podarilo a je to super. No. Mám odplávaných 2500 metrov, 2,5 kilometra. Prišiel som, lebo plávam už cez 8 rokov. Striedam kráľ, prsia, znak a posledná tisícka už bola trošku ťažšia. Táto mikulášska štafeta začína od 14. hodiny, vstup je zdarma, prichádzajú rodičia s deťmi, zaregistrujú sa pri našom stole tuto pri výrivke, odplavu si svoje, prídu nahlásiť, je to pod 200 metrov, alebo nad 200 metrov, pod 200 metrov dostanú nejaké sladké prekvapenie, ak je to nad 200 metrov, tak dostanú aj to prekvapenie, aj účastnícky diplom. Prišla som pozrieť, ako tu vyzerá, je tu veľmi pekne, musím poďakovať vedúcemu plavárne a zamestnancom, že veľmi pekne vyzdobili, pripravili, takže veľká vďaka a samozrejme, ak odídete, tak si zaplávať pôjdem.